Tak, herr direktor, toto je Peter. Peter bol klavirista, virtuós, ale zlomil si ruku, prišiel do robotu a skončil tu. A toto bol podnikateľ. Ale pri požiari prišiel o dom aj s rodinou. Teraz by potreboval psychiatrické liečenie, ale neplatí si poistku, takže ho nikto nikam nevezme. Dušky, ako to dopadlo s mladou? Dobre, má dcéru a bude v pohode. Pán riaditeľ, toto je Pepe. Tomu sme včera tiež pomohli a Dušan temu pomáha už roky. Nosí mu inzulín. No dobré, chlapci, dobré. Naozaj to tu je všetko veľmi pekné, dojímavé. Skoro ste rozpustili moje skamenelé riaditeľské srdiečko, ale vy dvaja sami celý svet nezachránite. My vieme. Ale kto im pomôže a kto nám pomôže? Všade na svete stavajú centra pre týchto ľudí a my sa na ľudí z okraju spoločnosti stále pozeráme takto. Máte pravdu, súhlasím s vami. Ale nemyslíte si, nie všetci v tejto krajine sú úplne prehnití. Premyslíte si nejaký konkrétny, zmysluplný projekt a ja neviem, pre mňa za mňa ho kopírujte od Rakušákov. Ja sa už o to potom postaram, dobre? No. No ale ak mi to tam potom rozkradnú, vás beriem na zodpovednosť.